Ja už som konečne prišiel z toho holiča. A som si aj urobil aj celkom dobrý outfit, aby som vyzeral celkom dobre, lebo tamto som vyzeral celkom dobre, jak nejaký bezdomovec. Každopádne ideme sa zapísať do policajnej stanici, lebo chcem pátrať a chcem byť dobrý ako policajti. Takže vstupneme si radšej pôjdeme radšej tu, nepôjdeme radšej tam, lebo aby si nemysleli, že už som hneď policajt, aby ma potom nevyhodili, lebo potom budú hovoriť, že hej, ty tu nemáš čo robiť, že akože nie som medzi nimi, lebo nikto tu neparkuje auto, vidíte, že tu len policajti sú, tak by to bolo divné, keby som tu bol ja. Ale hej, chlapče, kde si myslíš, že ideš? Nezabloduj si trošku. Toto je policajná stanica, nie si v obchode. Na čo hľadáš? Ja by som sa chcel zapísať do policajnej stanici. Do policajnej stanici? Ale ty vyzerá, keby si bol gangster. A nie, aby si išiel do policajnej stanici. Vyzerá, ako z familie z Grove Street. To trošku vyzerá, no mám také nohavice, také isté farby, ale fakt to není pravda, ne. Dobre, ale choď sa pozrieť. Dobre. Ja sa mám ísť presieť vôbec. Musím na čo vymyslieť. Ja mám nápad. Zoberiem mu dám do nej, do toho jeho poháru, do toho jeho kafe, dám takú látku, čo bude vidieť mesto tých zelených nohavíc modré. A tričko bude mať čierne. To nalejem. Tak, a idem sa rýchlo schovať. Počkaj, už to pije. Oj. Už to vypil. A teraz, čo sa bude diať? A som tam mohol ísť. Ale super. Keď chcete, tam môžete ísť do policajnej stanici a môžete ich popýtať, že chcete sa stať policajtom. Ja s tým pôvodne nič nemám, ja tu kontrolujem. Dobre, takže povedal, že mám ísť tu a že to bude kontrolovať. Dobrý deň. Čo tu hľadáte? Čo máte na srdiečku a čo chcete? No, ja by som chcel teoreticky sa stať policajtom. Policajtom? Ale to není také ľahké. Keď chcete, tam môžete pozerať po stanici a potom príďte ku mne. Aha, dobre, tak idem tu. A idem sa pozrieť. No, pekne tu majú. Ako zaujímavé. Tak idem naspäť. A potom si pozrel. No dobré, ale aby si sa stal policajtom, musíš splniť 3 úlohy. A aké? No, to sa zatiaľ dozvieš až potom. Ja spiecham na autobus. Ahojte kamaráti. Ahoj. Ty náhodou nejdeš na autobus? Idem, ale už mi utekol. Jo, áno, neklamem. No, dobre, tak sa maj. Ahojte. Neutekol mi, ale potrebujem zehnať auto. Tu je. A po mene pôjde policia. Poďte preč. To musím ísť tu. A takto idem. Každopádne idem sa prejsť autom. Áno. Tak idem. Jazdím. Máme tu rádio. Musím vám povedať zaujímavú novinku. Totiž v našej policajnej stanici bol zavedený nový sa tomu hovorí takto. Máme podozrenie, že takto sa tu lúpe, takže preto tak hovorím. Musíme
zaviesť znovu, ale musím povedať, že máme nového kolegu a to Patrika. Wow, to je celkom zaujímavé. Tak som vedavý, čo tam začal pripraviť ten Patrik. Wow! Až tu som počula, že hovorili, že majú nového, jak sa to hovorí, nového kolegu. To je celkom zaujímavé. Ja sa stane aj ja jednou policajtkou a budem vládnuť mesto. Ináč ja idem do práce a jedna práca je mlátiť toho typka. A tu má, ojoj, policia. No nie, nehovor. Dynamitu odpalím, 1, 2, 3, 4. A jej. Tak to si trošku počkajú. Jaj, počkaj, neutekaj. Rýchle. Bam, ty vole. Ja som normálne, ja som slušná, samozrejme. Jaj, to nikto to nebude vedieť, joj, ide po mne policia. Jaj, musíme rýchle ísť. Musíme rýchle. Jaj, konečne po mesiaci som splnil tie 3 úlohy, je super. Ja sa tak nevedel dočkať a teraz nastupujem ako policajt, Ale ešte som sa moc nedopozeral, za chvíľku sa tu stratím. No, tak pozerám sa. Yes. Konečne nový kolega, on sa to nevedel dočkať, lebo tí sú takí blbí. Konečne je nový kolega, sa tak neviem dočkať. Jej. Tí odporňáci sú tu, ale aspoň nový kolega prichádza a ten vyzerá trošku inak než Yes. No, idem sa tu pozrieť, akí blbučky FBI, čo tu majú. To nie sú FBI, my sme FBI. Tu sú blbí policajti. Idem sa pozrieť, čo tu majú. Na čo blbé, určite. To viem. Nič tu nové. Budova taká istá, samozrejme hnusná. Kontajner blbý, samozrejme špinavý. Dvere aké? Samozrejme špinavé. Brána aká? Samozrejme má 100 rokov. Všetko také isté je. Nic sa tu nezmenilo LSPD. Takže loser sú PO ako policajti. Jaj. Tak tí hlupučky tu sú teda. Jaj. Super, konečne som sa poobzeral a teraz môžem patrať. Zatiaľ nič nemáme, tak akurát si tu môžem posedávať. Nič. To je celkom super. Tak si možno aj zastrelím. Ojoj, toto nebol dobrý nápad. A vydajte like a odber.